Toda la noche, ¿no? ¡Bravo! Ah,
Dobra. Ako však sa to odrá? Daj od nohy! Hraj, Juro! Teraz zapíš. Aj golu. Ja som všetkých tam mal, aby som nekladil, ale tie už 40 a 30 som sa jedný môže. Ej, to my si týmajú kroky na hodinka. Na ceste si je zjať. Kro. Ale už 3 góly 17 punktov.